Mojím hosťom v štúdiu na stope je dnes Pavol Mlinárik. Pre mnohých je známy ako raper Palermo, pre iných možno ako muž, ktorý sa priznáva k drogovej trestnej činnosti a je odsudený na 10 rokov väzenia. Zatiaľ nepravoplatne a čaká na rozhodnutie Najvyššieho súdu. Dobrý deň, Prajem. Dobrý deň. Pán Mlinárik, povedal som teraz 10 rokov väzenia. Vy ste raper, rozbiehate si kariéru a už pomerne sa tým živíte. Čo to, jakú predstavu máte? Čo, čo, sa bude diať, keď by ste odišli alebo na 10 rokov do väzenia? Čo sa bude diať? Viete čo, to asi netrúfam predpovedať, čo sa bude diať. Ja som teraz spravil EP, v podstate taký kratší album s nejakými dvomi klipmi. to vyhodím na nejaké streamovacie platformy na YouTube. A už to bude nejak žiť asi svojim životom. A ja budem se vo väzení. Tak to sa bude asi diať. uvidíme, čo bude, keď sa vrátim. 10 to rokov väzenia. A... 10 rokov väzenia. Dosť teda veľký trest. tam možno po troch štvrtinách sa môžete dostať von. Ak... Áno. Po, po troch štvrtinách. Teda, ak, by, ak by teda vám potvrdili ten 10 ročný trest, je to volakých 7,5 roka, že by ste sa mohli dostať von. Pomerne veľký kus života. Aký máte plán? Plán mám taký... Že vlastne v tom výkone trestu by som si chcel spraviť strednú školu, ktorú som si nespravil mm -hmm. alebo nedokončil. A koľko som mal iné koničky v tej dobe. A chcel by som napísať zo pár knih, mám nejakú predstavu, rôzne, rôzne žánre no uvidíme, ako sa to bude tam dať časom, ešte nevieme, že do akého ústavu sa dostanem, aké tam budú podmienky a podobne. A pracovať, cvičiť a všetko, čo sa dá robiť v rámci výkonu trestu, aby, aby vlastne šiel čas. Takže takýto plán. Váš život je pomerne, pomerne zaujímavý, mnohí diváci ho možno poznajú, mnohí nie. Kedy ste sa prvýkrát dostali do kontaktu s drogami? No keď som mal asi 12 rokov. Moja matka bola drogová dílerka, jedna z prvých v takže asi vtedy. Potom tom to časie. pokračovalo ako? Ten, ten váš život sa vyvíjal? No však to už som hovoril v, v tom prvom rozhovore. Kto nevidel, tak z krátkosti to zhrniem. Niekoľkokrát prebehla akcia u nás s tým koncom, že moja matka bola odsudená, myslím, že na 4,5 roka. A ja som zatiaľ býval u sestry, ktorá sa o mňa starala, alebo u ktorej som bol pestunskej starostlivosti. No a tam to vlastne začalo. takto úplne naberať nejaký spád. dostal som sa do nejakých problémov prvých, za nejaké krádeže a podobné nezmysly. No a potom, keď som bol starší a moja matka sa so vrátila vlastne z výkonu trestu, tak však už ma ľudia spoznali už aj predtým, keď k nám chodili, však matka sa so poznala s Barkým. No a, a už to potom nejak pokračovalo, som skúšal takéto šelijaké lumpačiny. A potom som išiel sedeť, sedel som asi 20 mesiacov, vrátil som sa a potom vlastne sa to až tak ako keby naplno Rozgúlalo. Vy ste e, asi, asi teda podľa toho, ako hovoríte, pochádzate z prostredia, kde e, teda je, je bližšie k väzeniu ako k nejakému úspešnému životu, ale podarilo sa vám predsa len z toho nejak vymaniť. Čo, a, akým spôsobom? Čo ste robili? Viete čo, neviem, či by som to zrovna takto hodnotil, ako všelik, kto vykresluje tú sereč, že jak, neviem, nejaké hororové miesto, ale no možno v tej dobe možno v tej dobe, keď tam boli tí streetové hviezdy, by som to nazval, však tedy nebol Instagram alebo YouTube, že na nás vyskakovali všelijaké celebrity a všelijaké možnosti. Tak vtedy tí mladí chlapci, ak som bol napríklad aj ja, že sme v tom videli nejaké svoje vzory. Ale v dnešnej dobe je tam pomerne úspešný futbalový klub. Je tam, sú tam rôzne iné možnosti, kde sa môže človek uplatniť. A Takže neviem, či by som porovnával dnešnú dobu a tú dobu, mm -hmm. ale ja som to mal nejak. Spadol som na nejakú cestu. Počas som začal robiť rap, ako hobby. Dostalo sa to k nejakým ľuďom, zobrali ma do iného prostredia a tam som zacítil tú svoju šancu z tohto života odísť. Vy ste povedali, že ste boli vo výkone trestu 20 mesiacov. Čo, za čo ste boli odsúdení? Viete čo... Keď som bol mladiství, lebo ja som sedel vlastne ako mladiství najprv, až potom nejak ako dospelý. No tak zakradeš, bol tam potom falšovanie peňazí a nejaké takéto také pokusy mladého chalana spraviť nejaké, nejakú vatu na ulici. Vy ste e, išlo, išlo čisto o zarobenie peňazí? Už v, tej rado? dobe, v tej dobe, no tak áno, však e, Väčšinou ide o zarobenie peňazí. Išlo aj o... Išlo už potom neskôr, išlo aj o nejaké nasledovanie nejakého životného štýlu, ktorý tam mal akože boom v tom meste. A, neviem, či v ostatných mestách na Slovensku tam už to bolo asi popadané, ale sereď bola taká anomália, že tam to trvalo extrémne dlho. Takže asi aj o to, z časti. Uh, akého obdobia sa týka to rozhodnutie súdu, tých spomínaných 10 rokov, ktoré ste dostali v rámci Venálu 6, ako sa tomu hovorí, ktorého obdobia sa týka tento trest a tá, tá, trestná činnosť, ktoré ste sa mali dopúšťať? Približne obdobie od roku 2008, keď som sa vrátil z výkonu trestu, až skoro do roku 2020, kedy som odišiel vlastne do Českej republiky. Čo presne vám uh, pripisujú? Pripisujú mi členstvo alebo podporovanie zločineckej skupiny a predaj pervitínu vo veľkom rozsahu, najväčšom, akom na sa dá. Čtvrtý odstavec vlastne. K... A dlhodobo. Bolo to, bolo to skutočne tak, že, že existovala nejaká zločinecká skupina, vy ste v rámci tej zločineckej skupiny fungovali a v rámci tej zločineckej skupiny predávali nejaké drogy? Ja neviem konkrétne, či tá zločinecká skupina tak podľa súdov existovala. Ja som sa nebral ako člen tej zločineckej skupiny, ja som si išiel kúpiť vlastne pervitín za hm, niektorým z členov tej zločineckej skupiny a potom vlastne tá skupina hm, zhodne, vlastne na základe toho mi bola urobená domová prehliadka a bol vydaný zatýkač, že najvyšší členovia alebo predstaviteľia tej skupiny zhodne povedali alebo vypovedali, že mi predali niekoľko desiatok kilogramov pervitínu. Koľko ste mali rokov, keď ste prvýkrát možno predali prvé drogy? No, myslím, že 17 alebo 18 rokov. A to bol len taký pokus v tej dobe. Uh, Moc sa mi v tom nedarilo. To som ste, už hovoril vlastne aj predtým v tom rozhovore. Ste boli aj konzument alebo len predajca? Nie. Ako občas v mladom veku som nejaké experimenty tam s trávou a nejakými podobnými. Ale nejaký vášnivý konzument som nikdy nebol. V tom 2008 roku išlo o aké drogy? O pervitín? O pervitín? Vždycky to bol nejaký heroin a tak ďalej. Heroinom som nikdy nemal, ako ja osobne, vo svojom biznise dočinenia to skoro moja matka. Keď keď bola tá heroinová éra. Bolo to niekedy aj taký, že, že plný uh, váš uh, prísun peňazí, že váš, váš zdroj obživy? Mm, tak... Uh, viete, to... Ako som už povedal aj predtým v tom rozhovore, že občas som si dal aj pauzu, že po roka som nepredal nič. Potom mm -hmm. zase chvíľu som robil, mal som nejaké peniaze. Takže, ako sa na to chceme pozrieť? Keď sa chceme na to pozrieť z dlhodobého hľadiska, tak áno. A keby sme to chceli rozdeliť na nejaké obdobia, tak aj áno, aj nie. Hej. Hovoríme tu o 12 rokoch fungovania. Vy sám ste na súde urobili vyhlásenie o vine. Tých 12 rokov je teda reálnych, že ste fungovali v biznise, ak to tak môžem nazvať, s drogami? V podstate áno. Vy, keď chcete urobiť vyhlásenie na súde, tak vám nedajú možnosť povedať, že... Teda dajú vám možnosť, ale neplynú vám z toho výhody, aké vám plynú, keď urobíte to vyhlásenie. Čiže ja som nemal povedať, že... Teda mohol som to povedať, ale to by som vlastne to isté, ako keby som sa nepriznal, čo sa týka tých, tých výhod, alebo toho tých prostriedkov, ktoré oni potom môžu použiť pri zohľadňovaní vo výške trestu. Takže, takže v podstate som to priznal, že tých 12 rokov ako keby, že to tak bolo. Vy ste tam si načítali aj nejaké fungovanie. Skutočne funguje ten predaj a, ten biznis s drogami v tej sredí v takom rozmere, ako sa tam popisuje? Je to odpovľať, ja nemôžem čo? hovoriť ako za, ako v globále, za celé miesto. mesto. Ale ja môžem hovoriť za seba, to som potvrdil, teda, čo mi tam bolo kladené za vinu, čo tam oni na, vlastne nám na mňa A kto už čo si predal a s kým, pritom som ja nebol ani... Som boli sa nikdy nikoho nepýtal, lebo ja som s nimi nesedával pri stole, že no čo, teraz ideme toto predávať, tamto predávať, Ja som prišiel, potrebujem toto a toto, Áno, tu máš, zaplatil som to, išiel som si po svojom. A išli ste to predať. Áno. A zarobiť. No áno, tak inak by som to asi nerobil. Vy ja ste robili aj inú prácu, alebo to v tom čase, v tom období fungovalo viac menej len okolo. Viac menej okolo tohto. Okolo tohto. Áno, potom sa tam pri, v, prikmotril ten rep a vlastne už to začalo preberať iniciatívu, že som sa začal vlastne keby preklapať do tej hudobnej sféry. Ano, boli tie dôkazy voči vám také neprestrelné, že, že ste sa rozhodli, že toto nemá zmysel bojovať? Um, takto. Naše súdnictvo, alebo náš zákon je postavený tak, že keď máte na seba troch priamých svetkov, tak už sa nemusíte o nič ani snažiť. Mm -hmm. Ja som im mal sedem hneď na začiatku. Takže neoplatilo sa bojovať, ale keby si to zoberieme z takého logickejšieho hľadiska, že mala by tá trestná činnosť preukázaná aj inak, tak tam nič iné nebolo. Ale tam skoro u žiadného z tých členov, všetkých tých venálov, skoro nič nebolo. Takže, ale všetci vedia, áno. že keď budú na teba teda vypovedať, no tak ti dajú... Lebo, lebo to sa pýtam, aká dôkazná situácia tam mohla voči vám byť, keď, keď už bola iba... nejaké dva roky s drogami, aspoň podľa toho, aj čo hovoríte, aj čo je v obžalobe, nerobíte. Tak aká dôkazná no, situácia tam mohla byť na vás? Dôveryhodný svetkovia, pretože to boli najvyšší predstaviteľia tých toho biznisu. Mm -hmm. Čiže to nebol nejaký narkoman, že on mi predal 5 gramov. To boli najvyšší predstavitelia celkovo toho biznisu. Áno. A oni viacerí, vlastne všetci okrem Tej skupiny Vajsovcov, povedali, že ja som robil s drogami. Uh, napriek tomu, že ste urobili vyhlásenie o vine, ste dostali na prvom stupni 10 rokov. Keby ste začali spolupracovať, možno je ten trest ešte iný. Prečo ste nezačali spolupracovať? Uh, podľa toho, čo považujete za spoluprácu. Uh, veď... Vyhlásenie o vine nie je spolupráca, to je len priznanie svojej viny. Ale ja som sa priznal už v pri prípravnom konaní. Áno, áno čiže... Iba som nezobral dohodu, pretože... Uh... Pritom, keď ja som robil priznanie v prípravnom konaní, tak ja som mal inú predstavu o tej dohode. A keď mi tá dohoda bola ponúknutá, tak som povedal, že tú dohodu neberiem. Mhm. Ale išiel som bola nevýhodná? A išiel som do vyhlásenia na súde. V tom bola nevýhodná, že vlastne to je ďalšia diera v našom systéme, že vy, keď idete do dohody, tak napríklad v Amerike vám povedia, že že priznaj sa a dostaneš toľka, toľko a toľko. A toľko aj dostaneš. Ale u nás si povedal, že priznaj sa a dobre to bude. A zrazu to už nie je dobre. Jako ja som samozrejme vedel, že ten spor nevyhrám, pretože, no. pretože tam bolo veľa tých svetkov. Ale urobil som to a mohol som sa hádať. Mohol som sa hádať. A urobiť potom na súde vyhlásenie. Ja som sa nehádal, povedal som, dobre, však už logicky dopredu, tak sú aj takí, čo to nepochopili, čo to pochopili až potom na súde alebo v priebehu toho prípravného konania. Ja som to pochopil hneď. A že proste, keď nám naložilo 75% v tak ja ako, čo mám povedať, že ja som svetý Ani Batoch? No, no ale neišli ste do toho, že, že dobre, tak ja vám ešte poviem viac a, a neišli ste uh, udávať ďalej. Ale išli ste proste do vyhlásenia o víne. A pritom ste si mohli ešte zlepšiť možno pozíciu. Len... Ja som sa vyjadril to, čo som vedel. a Ja som sa vyjadril to, čo som vedel. A, a neviem, čo by som mal viac spôrdiť. prečo, prečo si na vás aj po rokoch, keď už ste teda s nimi nerobili, tí ľudia spomenuli? Nebolo to možno tým, že, že ste bol, bol rapér, že ste možno aj v pesničkách o tom spievali alebo, alebo Rapoval. ako ktorí ľudia ako... No, teda ak, alebo... No, či už policajti, alebo, alebo aj mm. tí z tí tej skupiny. To ja neviem sa vžiť do ich hlavy, ale ja som to povedal aj predtým, že, že cítil som z toho aj takú... Aj ja vám to mám povedať. Že no my tu hnieme a ty si robíš kariéru, tak tak na... Budeš to aj ty. Plus to, že si chceli spraviť výhody. Tak... Mm -hmm. Každý chce výhody, keď mu ide 25 rokov, to som sa naučil za posledné 2-3 roky. Áno, tam je prekvapujúce, že ste teda už viedli iný život a, a v tom vás to nejakým spôsobom dobehlo. No, ak, lebo tam aj povedali, tak to je, to je logické. Len, len či to teda bolo, bolo presne tým, že, že, že možno ste boli aj zaujímaví, že tak keď vám dám rapera Mlinárika, že si... Určite, určite to bolo, že aj senzácia. Tak ale to už je... To už je tak. No, v dnešnej dobe a na Slovensku, že po senzácii každý ide a keď tá dokázaná situácia je slabá, no, tak to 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 trošku prikúrime. <laughs> Pritlačíme ešte na nich, nech porozprávajú, lebo niektorí možno aj nerozprávali. Ale potom, keď uh, m, možno začal na nich niekto tlačiť, že vyjadri sa k tejto osobe, no tak uh, si povedal, že nech... Viete, oni tí ľudia mali rôzne paranóje, že náhodu ho chyťa a poví to nám na taj Človek keď chce aj nekoho, akože nechcem každému zničiť život, ale musím si rozmýšľať, robí to ešte. Nerobí to ešte. Ak to nerobí, no tak mu nebudem ničiť život. Tak robil to, ale nebudem to onom na silu hovoriť a, a ničím mu ten život, lebo viem, že je že nepravdepodobné, že ho chytia, keď už to nerobí. A toto mi na to nesedelo, že ja už som to nerobil, už ano. som tam nebol, že na čo ste to robili? Keby, keby sa ma nekto pýta, na nekoho, že... že, že čo vieš o tomto človeku a ja viem, že som s ním v minulosti niečo mal a on to stále robí, tak ho nebudem tajiť, lebo viem, že, alebo podľa toho, čo si o tom človeku myslím. A to už je potom taká psychonáňačka, že, že ja sa mám vteliť do hlavy niekoho a uh, vydedukovať si, čo asi bude on potom robiť. Ale keď by som sa vžil do mojej hlavy, na ich myšte, tak by som si teda nevydedukoval, že ďalej predáva drogy a potom na všetkých poudáva ale oni to spravili takto. Udržiavali ste kontakt? Už ste dnes už nežijete v Seredi, žijete v Česku, v Českej republike. Udržiavali ste kontakt s niekým možno aj z toho prostredia ešte aktuálne? Kontakt. Tak ako s kým konkrétne? Viete, väčšina tých ľudí, ktorých som poznal a s ktorými som ako keby strávil svoj čas voľný, vonku je zavretých potom sú niektorí, ktorí nie sú väzobne stíhaní, ako som napríklad ja a XY ďalších. A keď prídem do mesta, no tak, sa, tak čo sa mám tvariť, teda, že sa nepoznáme? Mm -hmm. Tak sa s nimi porozprávam, ja neviem, čo on robí v živote alebo nerobí. Porozprávam sa s nimi o nejakých veciach, stretávame sa aj na pojednávaniach, teda stretávali sme sa, keď som mali ja pojednávania. A náhodou stalo sa, že, mali, že mala Venal 5-6 pojednávania vedľa seba v ten istý deň, tak my sa stretli na súde. Tak čo, budeme sa teraz otáčať od seba? Rozumiem. Uh, vaše piesne sú o tom, že tam hovoríte o drogách, že tam proste hovoríte o tej ulici. Mm, nie je to chyba? Nebola to možno chyba v kontexte v tom, že, že, si, že ste na seba upozorňovali, že ste tam fungovali? Áno, Než teraz keď sa na to pozriem, áno, ale v tej dobe som si povedal, že chcem opisovať niečo, čo je real. Mhm. Jak som už povedal, nie som sa to, o tomto repuje, akurát moja nevýhoda alebo chyba bola tá, že ja som tu naozaj žil a žil som v meste, akom som žil. Na druhej strane, ja som mal inú predstavu o, o demokratickej spoločnosti a o tom, ako má fungovať od demokratickej spoločnosti v tej dobe. Keby som mal ten rozum, čo mám dneska, tak spievam úplne niečo iné. Áno, tak tá ulica, vždycky tí, tí raperi myslím, že sa utiekajú k tomu, jak idú z ulice hore a že, že, že je to taký, ako keby, trend. Ale bolo to 12 rokov života, dneska žijete iný život a možno uh, mladých by zaujímalo, že, že keď ste sa prvýkrát dozvedeli, že už, už ste si záro, zarábali svoje peniaze hudbou a zrazu vás dobehla minulosť, tak... Skúste ľuďom tak len povedať, čo sa v tom momente vo vás dialo, keď ste sa dozvedeli, že vás opäť naháňajú policajti, že je na vás vydaný zatýkač. No v prvom rade to bol šok. Tam bolo niekoľko šokujúcich informácií, ktoré ja som musel strebať. Kde ste boli v tom momente? Ako ja to som v tom, ostrove bol na Malte, v tom čase bol na ostrove Malta. Tak, mm -hmm. pardon. No a zavolala... A sestra, vlastne, čo sa deje a tak. Potom mi písala žena môjho kamaráta, čo sa deje. A ja som si myslel, že... Ja som si myslel, že... Tak to ja som nepočítal s tým, že to bude doživotná sádzba. Ja som si myslel, že to bude nejaký druhý odstavec, že, že veď čo to... To som si neprestavil v tom najväčšom sne, že, že títo ľudia a takéto množstvo a toto všetko. No, Dobre, však teda prebehla nejaká akcia, však plnokrát prebehne akcia, potom človek zistí sa, že človek bol v tom inak. A... Ale už keď som si zavolal správničku a dozvedel som sa, čo je vo spise, tak už som začal ako byť hodne nervózny. No a potom sa človek rozhoduje, že čo spraví. Mohol som utiecť, mohol som byť dneska niekde, ja neviem, v Brazílii, Mohol som sa vrátiť, a človek si musí vybrať. Lebo ja som vedel, čo ma čaká. Takže ste boli niekde na Malte, bola to dovolenka? Áno, ja som tam mal niekde nejaké svoje, hotel? s jedným v tej dobe kamarátom, uh -huh. nejaké plány, že tam budeme podnikať a tak. Áno. Pozerali ste možno to aj v televízii, alebo bolo to viac o tých telefonátoch a o tom Viete čo, ste... ja, ja som mal, tam televízia nevysiela, slovenská, žiadna. Takže no. ja som to pozeral na telefóne. Skôr, skôr tak som myslel. Be, to, som bola najväčšia, to bola najväčšia sranda, že že ja som mal celý čas zapatý svoj telefón. Áno. Lebo oni vydali na nás zatýkač, ja sa schovávam, utiekol som ja neviem čo všetko. Ja som mal celý čas zapatý svoj telefón. No tak keď už máte tak, tak odsledovaného a máte moje číslo, tak asi ste mali, mali vedieť, kde som. Kedy ste sa... No, tak ste na Malte a zrazu sa dozviete, že na vás vydaný zatýkač hovorím, žijete už úplne iným životom, tak kedy ste sa dozvedeli že a rozhodovali, čo urobiť? Chceli ste možno, bola aj myšlienka, že z Malty rovno odídem niekde ďaleko? Určite, alebo... určite som aj s túto myšlienkou pracoval, však to by som akože... To by som teraz robil do seba, neviem čo, by som no. povedal, že človek pracuje s hocičením, čo sa v jeho hlave v tej chvíli odohráva. Áno. A zvážuje si pre a proti. Môžem utiecť, môžem sa teraz pozerať cez pleco celý život. Dneska sú technológie rozpoznávanie tváre, barčo takže bolo by to hodne stresujúce. Môžem prísť domov, vím, že ma trest nemine. Môžem spolupracovať v miere takej, že budem úplne dnešný slavný bajaký, že, že budem hovoriť hocičo, len aby som mal nulu. Môžem povedať pravdu, zobrať si to, čo mi sú dá a môžem bojovať proti tomu a, a zobrať si 25 rokov, lebo som vedel proste Vedel som proste, že tých svetkov je fakt hodne veľa a fakt sú to dôveryhodní svetkovia, alebo sú to ľudia z najvyšších tých priečok. Rozumiem. Keď ste sa teda rozhodli... A čo Takže bol s týmto, to, ten s týmto, zlom? No? S týmto všetkým som kalkuloval. Rozumiem. Alebo toto všetko a ten som zlom si Zlom nastal kde? Že ste sa rozhodli vrátiť. Zlom nastal tam, že som si povedal, že tak dokedy budem utekať už pred týmto? už som odišiel do Čech chcel som začať žiť život, tak teraz tak teraz e, ostanem, ostanem teda ako zločinec e, na úteku, alebo prídem nejak sa s tým popasujem v rámci možností, ak sa dá, nejak to vyriešim a už konečne za tým otočím list. Fakt, to ste to zobrali. Tak e... nebol tam možno kalkul, lebo poznáme tu aj z minulosti, aj prípady, kedy vrahovia alebo účastníci na vraždách začali spolupracovať a majú nulu. Nebola, nebola takáto ponuka možná stola? Bolo to lákavé? Tomu by som sa nechcel verejne vyjadrovať. Uh -huh. Lebo, sú, Ale ja som urobil to, čo som urobil. Vypovedal som v takej miere, akej som vypovedal a dostal som za to taký trest, aký som dostal. Spravili a by a s tým ste... som zmieril. No? A teraz to pozerajú tí, tí vaši aj fanúšikovia, možno aj ľudia so záujmom, ako sa môže kariéra človeka, ktorý už prekročí nejakú, nejakú pomyselnú hranicu a chce žiť bežným životom, je sa ako keby je to návrat späť pre vás? Návrat v čom? Návrat, návrat, návrat znači, opäť to? medzi e, do, nie, niekam, kam ste možno nechceli Viete, ja sa vracať. Áno, áno, aj nad týmto som sa zamýšľal, teda rozmýšľam o tom, že čo tam asi sa bude odohrávať. Určite tam stretnem ľudí, s ktorými si nebudem mať čo povedať, ale je veľa ľudí, predával drogy mladých chalanov, ktorí boli inteligentní alebo urobili chybu v živote. Takže asi nemyslím, že v tom zariadení budú iba nejakí, nazvime to tak laicky, že tupci. 10 rokov väzenia versus to, že že ste mohli možno viesť úspešný život už. Mm. Tak ten to to na súde, keď ste si vypočuli, ako to vnútorne Lepšie človek 10 rokov prežíva? väzenia, ako 25 rokov väzenia. Takže to... v kontexte toho, keď sa na to pozrieme, áno. je toto výhra. Pretože, pretože, ja som tam mal v podstate tutovku 22-23 rokov. Ja som recidivista ako braný, lebo už som bol vo vezení. Čiže sa to pohybovalo niekde v strednej, v strednej časti toho trestu, čo je bolo okolo 22 rokov. Takže je to v podstate výhra. Áno, ale napriek tomu ste ešte podali sťažnosť? No áno, tak. Zdalo sa mniej. mi, že by, sa ešte, že by ešte mohol súd byť zhovevavejší síce v mikromiere, ano. v podstate, v tom treste, ale viete, keby vám teraz poviem, že no si odsedeť rok do basy, no tak sa vám nechce. No nechce. Takže keď mi dajú na miesto 10-9, tak ja budem vďačný. A, a môžete mať aj na miesto 10-11. Nemôže mať. Nemôže. Pretože mne sa neodvolal prokurátor. Ja som dostal tú koľko mi navrhoval. No ale áno, ale najvyšší súd ešte môže, ale rozumiem. To už nestáva, ja, že keď, nestáva sa neodvolá, to, ale... keď sa neodvolá, ale môže A, to byť. Ale môže to byť, jasné. Právne A... to je tak. Áno, ale to už neham ja na súd. Uh -huh. to... Takže či to aj v tomto nejak... kontexte nie je riziko, ale 10 rokov vezenia, no. Čo by ste urobil inak, keby ste vedeli, že, že, že vás to raz môže takto dobehnúť? Dá sa, dá sa vôbec zmeniť ten život nejak? Alebo, alebo čo by ste tak mladým ľuďom povedali, že húb, chlapi, pozor na toto, lebo... Viete čo, neviem, ja nechcem robiť nejakého kazateľa mm, yes. druhým. Ja som mal nejaké videnie sveta v tej dobe, mám nejaké teraz. Keby som mal v tej dobe videnie sveta, aké mám teraz, všetko by bolo inak. Mm -hmm. Keby boli v tej dobe možnosti, aké sú teraz, všetko by bolo inak. Ja som sa nejak do toho dostal. <coughs> Človek sa zrazu ocitne v nejakom vlaku. Mm. Ale dopadlo to tak, Spreňal jak to... ten život vaše očakávania, v tej... keď, ste, keď ste s tými drogami žili? A v tom biznise drogovom? Materiálne možno áno. Ano, to možno, áno? Materiálne možno áno. Zaujímavé, hej? Viete, keď som bol mladý, tak som si povedal, chcem toto, toto, to, tamto. Potom som to mal. Dneska si poviem, že už to nechcem, lebo mi to nič nedalo v podstate. Každý predmet, človek sa poteší, potom už... Teraz nehovorím, že chcem byť ano. chudák alebo chudobný. Len mám iné, iný pohľad na tie veci. Ja som už tak materialisticky založený. Takže ste zarobili peniaze dneska z že to nie je všetko. Keď mám milión eur, no tak ho miniem do, do eura, lebo, lebo, si kúpim všetky šperky sveta a ja neviem čo všetko. Dneska, keď mám milión eur, tak si kúpim jedny hodinky, jedny bríle, pekne sa oblečem a ostane mi 999 tisíc eur. Takže v tom je rozdiel. Mal by som to videnie sveta, keby som neprešiel týmto. Nemal. Čiže niečo mi to aj dalo. Áno. povedali uh, ste, že, že, že áno, že možno to niečo splnilo. Dobre, a teraz v kontexte tých desiatich rokov stálo to za to? Bola to chyba. Jasné, že nie je dobré alebo nie je príjemné človeku ísť sedieť na 10 rokov. Ale Zase to beriem ako nejakú skúsenosť, chcem sa tomu nejak postaviť, nechcem tu robiť, lebo keď vidím napríklad <tým> takého pána Slobodníka, ako príde do nejakej relácie a začne tam dobre, že sa tam nezrúti, že ježi, my sme boli strašní ľudia a takto, tak to je môj štýl postavenia sa k tomu problému. Takže ja sa k tomu stávam tak, že dobre vedie to tak, je to chyba, samozrejme, že ma to mrzí, ale... Život ide ďalej a spoločnosť nepotrebuje ufnúkancov. A keď sa chcem zaradiť naspäť, tak musíme niečo urobiť, musíme čo odbiť, zobrať si ten trest a potom sa vrátiť naspäť. A keby som prišiel naspäť do spoločnosti, ako zrútený človek, no, tak to sa nemusí ani vrácať. Mhm. Čo dám potom? Nehovorím o zrútenom, skôr, skôr teda v kontexte, že, že vedeli by ste e, si predstaviť, že žijete inak, ako ste žili, alebo vás proste ten, ten život tak viedol, že ste do toho spadli a, a potom sa. Tak to sa proste viesť. bolo, viete, do nemáme stroj času, že zmeníme minulosť. Už to tak je. Ano. A dnes ale... by som to urobil inak. Ano. Ale, ale sledujú, mladí... Neznam... Tak a, a, stojí na veľakom rozcestí, alebo možno už aj do niečoho spadol. Tak neodporúčam, neodporúčam. Ale, ale, na druhej strane, čo im ponúka to prostredie? No. Veď kopec mladých ľudí, ja som dal na Instagram takú otázku, že idem sem na tento rozhovor, že celom má byť akési memento pre tých mladých. Áno. Kopec tých mladých ľudí napísalo, že aké memento, chodím do roboty ako otrok a ne, nemám aj na účty. Čiže príjem nerovná sa výdaj. Čiže je to aj o tom, že všetci riešime nejaké dôsledky. Je tu kriminalita, treba ich pozatvárať, dať im 20 rokov. Do živote im treba dať. Prvé, čo sa ponúka otázka. Je to adekvátny trest? Pre nejakého 19-20 ročného mladíka urobí chybu? On nezabil nikoho. spadol do predaja drog, však to sa stáva proste. Áno. Teraz mu dáme 15 rokov a ten človek to nezvládne. A už nikdy sa s neho nestane ten človek, ktorý sa s neho mohol stať. Čiže ak by som ja mal možnosť usporiadať nejak tieto trestné sadzby, tak by som to urobil, že každým krát, keď sa vrátiš z basy a urobíš to znova, tak je ten trest horší. Ale ich 15 hneď do začiatku, alebo 10, to je, to je hrozné. A je to likvidačné pre mnohé, je to likvidačné, presne. pre mnohé tie, tie osudy. Je Druhá vec je to, čo som hovoril. Príjem nerovná sa výdaj. Akú má motiváciu ten človek to nerobiť? Sice kreatívni ľudia, a teraz budem kritický na seba, lebo v minulom rozhovore som povedal, že dnešná doba praje všetko možnému. Áno, praje kreatívnym ľuďom alebo talentovaným ľuďom. A čo taký obyčajný človek, čo chce iba chodiť do roboty a žiť si svoj život? A proste nezarobí na to. Je tam od rána do večera a nezarobí na to. Rozumiem, rozumiem. Je to, lákadlo nie... potom? to potom lákadlo? Áno, pre mnohých možno áno, ale vy hovoríte, že, že nižšie tresty, napriek tomu vy ste, vy ste 21 mesiacov a 20 mesiacov už vo výkone bol. Ale, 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 ale jasné. Ale nezmenilo to váš postoj k životu? Uh, nezmenilo to, ale... Ale... Ale zmenilo. Lebo predtým som bol ešte väčší hlupák, než som bol, keď som vyšiel tam. Áno. A druhá vec je, že ja som sa vrátil uh, znova do prostredia, že nie, že ja sa vrátim do... Uh, prostredia, kde 80% ľudí žije normálne a 20% ľudí žije zločinom. Ja som sa vrátil do prostredia, kde to, tým, kde to zažívalo ten boom najväčší a kde to tým žilo. Ano. Čiže aj to zohralo svoju rolu. Áno, len, len, hovoríme o tom, že, že či, by, či, by, tým mladým... Áno, že, že, ak hovoríme o konzumentovi, ktorý si dal jedného jointa a pôjde si... Nemusíme hovoriť aj o roku, konzumentovi. Ale vy ste sa vrátili, vy ste výkon trestu absolvovali a ne, ne, neprišla tá zmena, že, že ups. takže ešte ste museli zažiť niečo. A ešte som bol mladý, keď som prišiel z výkonu trestu. Mal som 20 rokov. Áno. A jasné, odsedol som si 20 mesiacov. Takže čo tým chceme povedať? Čo tým chceme povedať? Že dajme mladým takú príručku, že už to vácie neskúsa. Áno, to s tým chceme povedať. Áno. Ale, ale tá príručka musí byť primeraná. Dobre, tak im dajme 4 roky. Mhm. Uh -huh. Ale nedávajme im 10, 15 Myslíte, rokov. Myslíte, že, že po 4 rokoch, že, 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 tá resocializácia za tie 4 roky skutočne by mohla na mnohých ľudí vplyvať tak, že, že sa od, dokáže vrátiť. Záleží od, od, programu 8. toho, ktorého ústavu. Tak ano. k tomu, ako my sme nemali žiadny extra program. Chodte do roboty, alebo buďte na celé. Ale vás A to nie, som bol mladistý. Áno, áno. Vás nezmenil program. Vy ste sa zmenil v ja som sa, čase zmenil prírodzene. Prírodzene. No? ja som sa zmenil prirodzene. Ja sa som sa zmenil prirodzene. Ako sa to stalo? takže som ako keby privoňal k úplne inej spoločnosti ľudí. A vtedy som si uvedomil svoj potenciál a svoje možnosti. Čiže zase je to o prostredí. Žijem v prostredí, kde je nejaký, nejaká miera intelektu a nejaká miera uh, toho, že o čom sa môžem s ľuďmi baviť. Mm -hmm. A teraz prídem, to som už hovoril aj v tom predtým rozhovore, ja som nemohol povedať nejakému mm, kamošovi, že počúvieš, čo je to meditácia? lebo on mi povedal, že Čo si postihnutý. Lebo on proste má toto, toto vidí a on viac nechce vidieť. Mm -hmm. A potom prídem do prostredia, kde ľudia rozumajú úplne inak a objavím, že vlastne aha, asi patrím sem do tejto skupiny. Bol to kvázi... Ja, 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 kedy nastal deň, že no tak drogy už nikdy viac. Bol taký? <kých> Bol, keď som odišiel do Čech. Ako? hovorím, ono to mal svoj proces. To nebolo, mm. že teraz som prišiel na nejaký koncert, som sa 5 ľuďmi a zrazu som sa rozhodol, že to, že to, bolo, ko, to bolo, to sa, to sa, to sa dialo a, to, a ten pocit sa umocnoval, umocnoval, umocnoval a potom ja som chcel strašne odísť z toho mesta, ako som už povedal, ale moja ženska proste mala nejaký malomestský kód, ktorý ju tam držal alebo neviem čo a na tomto sme sa akože nezhodli, takže už aj potom kvôli tej rodine, kvôli dieťaťu, aby som bol v kontakte so synom, až nakoniec, už som si postavil tak hlavu, že ideš alebo nejdeš, ja idem o toho to preč. A išiel som preč. A mm -hmm. oni vlastne zostali doma a po roku aj niečo, tam prišla razia. Ja som tam už nebýval rok aj bola koľko. Takže razia, ja, kuklači k vám prišli domov v Seredi, kde, a vy ste už pritom bývali v Česku, bez toho, aby vedeli, že či ste doma alebo nie? To ja neviem, čo oni mali presné no. operatívne zistené, ale ja som doma nebol roka. Áno. Predtým som bol doma na pár dní, keď mi, lebo o chvíľu predtým mi zomrela matka. Mm. Tak som bol hlavne pohrebu a tak, ale ja som tam nežil. Po pohrebe som sa vrátil do Českej republiky. Mm. E, v Českej republike, aký život ste viedli? V Českej republike som sa konečne mohol začať naplno venovať hudbe. Konečne som mohol začať z hudby ťažiť. Predal som všetky svoje šperky a ja neviem čo čo som mal, aby som mohol platiť nájom a podobné veci, aby som mohol financovať album. Nakoniec som predal aj auto svoje. Čo som mal hotovosť, to som väčšinu platil známym a kamarátom právnikov. Čiže ostalo to už iba na tom, čo sa stane ďalej s hudbou. Začal som, založil som si firmu. A išiel som od nuly. Žijem ako každý bežný človek, ktorý... Hovoríte, kamarátom ste pra... platili právnikov, o čo išlo? No išlo o to, že ich pozavierali a... a... Za drogy tiež? To ano. boli ako z ano, nejkorý, no. aha, aha, tak. Tak ste, ste sa im snažili pomáhať? Áno. No, mi povedané, že nemám na právnika, tak som, tak som to zaplatil. Alebo zložil som sa. Ne, platil som to celé, samozrejme. Samozrejme. A zložil som sa, ale ako lacné to nebolo. Ne, ne nevracalo vás to do hry opäť? Uh, možno áno, ale tým pádom, ako som ja odišiel do Českej republiky, tak ja som mu veškerý kontakt a už som nedal zaniko ani, lebo už som ani nemal čo dať a vlastne už som si všetko poslovil. Prestal som chodiť na návštevy kamarátom, prestal som im iba takto, že cez známych alebo cez rodinu som im odkázal, že držím palce a tak, že ja som proste odišiel, tento život pre končí a to celé. No tá rana o to väčšia musela byť, keď zatýkač sa zrazu zjavil niekde v médiách. No tak to určite. Tak ako som povedal, bol to šok. Vy poznáte aj podmienky vo výkone trestu a to sa vám asi predmietne celý život, že ako to tam bude vyzerať. No tak ako vo výkone trestu. Ja keď som bol aj asi prvýkrát približne. A povedzte možno ľuďom. Ako to tam vyzerá, ako sa tam žije, dá sa to, ja neviem, že, že, že radšej teda si skúste nájsť iný job, ale neskúste. No tak to určite, tak ako... Ako to tam funguje? Um, tak zase, ako nie je to nejaká mučiareň, aby sme tu nerozprávali ľuďom, že ideš tam a zomreš tam. A stáva človek približne, myslím, že o 5 budík, ak si dobre pamätám, potom býva sčítak, okolo 7 hodiny, ide sa na pracoviska, kto chce pracuje. Ja som pracoval, takže neviem, čo robia tí, čo nepracujú. Som pracoval v kuchyni, tým som v podstate zabil celý deň. Po obede, keď som mal predstavku, keď sa dovarilo, pred vydajom večere som si väčšinou zacvičil. Ešte sme vydať večeru. Sprcha, knižka, televízne noviny, ščíták, večerka. A idem spať. To je celé. A to je ten kolobeh stále. A to je dokola. A najlepšie keď si človek na to zvykne, zabudne na to, čo je vonku, alebo moc sa s tým nestotožňuje. Mm -hmm. To trvá nejakú chvíľu. Mne to trvalo vlastne asi roka. Čo, v noci ste? Alebo ako, keď, v akých fázach to prechádza? E, najprv že... som ho prvé keď som bol ešte na nástupnú, že mi zvodí telefón, sa stále budil. Pri tom telefón som už nemal. Áno. Samozrejme. Tak stále, že, že mi zvodí telefón. A potom... Potom som mal také, že človek sa tomu tak priečí, že a nechcem tu byť a chcem ísť domov, presne ten, ten, príde to. Prvé dva týždne človek to ako keby si neuvedomuje. Uh -huh. Potom príde táto fáza a potom už prišla taká fáza, že to bolo ako také trošku dno uh -huh. a potom príde fáza, že no už som si zvykol a idem. A išiel deň za dnom a deň za dnom. Tá, a to práca, dno to, je, to, to dno, to je tá úzkosť a... No, a, no, a nechce sa my, nechcem tu byť a proste není mi dobre nehovorím, že sa teda musíme teda zavesiť, ale neprežíval ne, ne, ne som to dobre. Zvykal som si. A klimatizoval som sa. Uh -huh. uh, vy už teda poznáte režim. Teraz uh, je, to, je to, 10 rokov na, do akej nápravno chovnej skupiny? Do stredných stupňov stráženia. Stredný stupň stráženia. dvojka. Áno. Uh, tam je aký režim? ja My si myslím, že v podstate to bude to isté. Mm čo som mal, písali mi na Instagram nejakí príslušníci, ako to tam chodí, či sa chcem spýtať. Tak som sa nejaké technické otázky spýtal, samozrejme v rámci možností, nechcem nič. Ja nechcem nič navyše, ja, ja chcem byť ako každý druhý väzeň, ja si chcem svoje odbiť v rámci možností. A tie možnosti sú následovné. Ako som už povedal, môže človek pracovať, môže sa vzdelávať, to samozrejme využijem, ak sa bude dať, aby čas plynul. No a, a budem písať tie knihy. Že... Lebo ako ja, ja v podstate tú, tú, ten aspekt tej, tej nápravy v podstate nechcem povedať, že, že už som absolvoval, ale proste už to mám na sebe upratané ako keby... Viziu. No áno. Takže ja sa vrátim a pôjdem si robiť svoje, budem robiť knihy a mám ešte iné plány, aj podnikateľské, aj, aj ako verejne verejné známa osoba. Počul, počul som teda aj o tom, že, že v tom výkone trestu je možné nejakým spôsobom aj, aj sa hudbe venovať. Je to, je to cesta? Viete čo, alebo... to tiež asi závisí od zariadenia. Mm -hmm. Je tam nejaká kultúrno-osvetová činnosť, sa to volá. Ale neviem, či tam je... Konkrétne možné, napríklad náhrad album, to si myslím, že nie. Ale možno nejaké také, že hrať na nástroj, alebo čo, to fakt som s tým nemal predtým dočinenia. Mm -hmm. Takže netrúfam si to nejak analyzovať. Áno. Tak. O čom máte, máte predstavu, že budete písať knihy? O čom? Uh, nechcem, nechcem to ešte dopredu hovoriť, chcem, aby to bolo taký, také prekvapko. Ale... Samozrejme, to nebude 5 kníh o tom, jak som bol na ulici, ano. ale budú to rôzne témy. Uh -huh. uh, aké boli reakcie tvojich fanúšikov a možno aj ľudí, ktorí, ktorých stretol podobný osud? Uh, máš, si, ste nejakým spôsobom v komunikácii a píšu takíto ľudia po prípade? Máte, máte nejaký pocit podpory alebo ako to vyzerá? Uh, ako na Instagrame, však to je asi jediná taká sociálna sieť, kde fungujem a kde môžem mať nejaké rozhovory s fanúšikmi. Snažím sa to všetko čítať, aj keď nekedy sa to nedá. Ako ja nemám teda až toľko tých sledovateľov, neviem si predstaviť niekoľko má 100 tisíce, že ak odpovedá na správy, uh -huh. <laughs> si nemožné. Ale určite veľa ľudí mi napísalo, že, že sa v tom vidia, že im to pomohlo v živote, že im to zmenilo život. A je to dobrý pocit, keď to napíše človek. Som rád, že im to pomáha. Som rád, že mi dali podporu aj po tom všetkom. A inak si to vážim a inak sa na to pozerám aj ako predtým. Máte to, máte to v hlave už tak nastavené, že, že pričuchli ste k inému životu, naozaj ste sa naučili možno úplne fungovať inak, ale budete nejakých pár rokov určite fungovať v nejakom zariadení. Neobávate sa, že vás niečo stiahne späť? Nie. Tak spolieham sa na svoje mentálne nadstavenie a priznám sa, že som na týmto uvažoval, že, že čo keď prídem do styku zase s so skupinou ľudí, ktorá nie je ako asi tak na tom, jak ja, povedzme, momentálne, ale ak som už povedal, to, ako nebudeme teraz škatulkovať všetkých väzňov, že každý je hlupák a možno 90% nie sú hlupáci. To Takže to ja neviem, s kým prídem do styku. Mm -hmm. Ale keď aj prídem, tak som si dal aj také, že skôr ja nekému zmením život, ako on ne. Čiže produktom svojho okolia, nech je okolie tvojim produktom. Mm -hmm. Takže, takže máte teda... Dobre. Máte v tom jasno. Máte v tom jasno. Možno, ale nie už možno. Trávite na slobode možno posledné týždne pred nástupom do výkonu trestu. Aké kroky robíte? Čo robíte teraz pred tým nástupom? Lebo zrejme máte nejaký plán. Áno, tak hlavne sa to okolo hudby točilo. Snažím sa byť presne čo najviac v tom kontakte s tým fanúšikmi, aby... Nechcem povedať, že aby som pokryl po tomto období, lebo to obdobie nemám šancu pokryť ani materiálne, s hudbou, ani ani ničím iným. Budem cez rodinu dávať nejaké pokyny, aby sa na sociálne siete dávali nejaké moje vyjadrenia, A nejaké fotky tu zanechám k tomu. Točil som nejaké klipy, nahrával som nejaké treky, aby tu niečo bolo, keď odídem. A to je najviac, čo môžem pre toto momentálne urobiť. To už mám v podstate za sebou a teraz sa idem už pripravovať na ten výkon trestu, čiže pobejám si nejakých lekárov, lebo chcem vedieť, ak som na tom, proste na preventívku, idem tam na dlhší čas. Neviem, akom stave je teraz uh, lekárstvo vo vezení, keď som ja bol, tak to nebolo, boh čo, takže preto, aby sa mi náhodou potom niečo neobjavilo, o base ja neviem nejaké hoci a zdrieme rakovina, hoci čo, tak chcem si to proste pozrieť, mať istotu a venovať sa rodine te, ten čas a blízkym priateľom. Keby... To by ešte Áno. Vy, vy už máte nejaký, nejaký termín známy, kedy by sa malo o tom rozhodnúť a, a prídete už sem na Najvyšší súd a odtiaľ pôjdete rovno? Alebo ako, Áno, v ako... podstate by to malo tak prebiehať, že vás zoberú rovno, ale nemám ešte určený. Uh -huh, takže máte aj tu predstavu, že už prijete asi... No asi, no, ne, asi určite, no, tam už s hygelítku. Už <laughs> uh -huh. uh, Keby ste mali, mali nejaký odkaz možno, možno vašim fanúšikom, možno aj ľuďom, ktorí vás doteraz nepoznali uh, a, a, a mladým ľuďom, ktorí ešte majú život pred sebou a, a nejak už pričuchli k nejakým veciam, ktoré by asi nemuseli robiť a môžu im zmeniť život. Čo by ste im odkázali? No určite nech sa na takúto cestu nepúšťajú. To je, to je jednoznačné. Aj keď veľakrát to vyzerá, že v moje možnosti v rámci legality sú úplne nízke, čo, s čím sa bohužiaľ musím stotožniť. Ale hľadajte cesty, hľadajte spôsoby, uh, a vždy sa cesta nájde. A možno nie na Slovensku. A keď nenájdete keď cestu na Slovensku, skúste ísť do zahraničia. A ja som to urobil a je to takto. Mojím hosťom bol Pavel Mlinárik, známy aj ako rapper Palermo. A teraz človek, ktorý sa už pripravuje na výkon trestu. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem za pozvanie. Pekný deň.